Nazdar! V dnešnom videu sa pozrieme na základnú dosku Asus Strix X99 Gaming. Je určená pre najvýkonnejšie procesory Intel Core i7 a Xeon pre socket 2011 V3. Prvú základnú dosku zo série Strix, ktorú už poznáme pri grafických kartách a dalo by sa povedať, že je to odľahčená séria ROG. Som povedal, že ide o odľahčenú verziu ROG, mal som na mysli, že táto základná doska neobsahuje také masívne množstvo slotov, portov, mohutné napájanie ako napríklad top model Rampage 5, ale dokáže uspokojiť aj náročného užívateľa. Je samozrejme podsvietená, a to z RGB LED, ktoré si viete nastaviť v BIOSe alebo pomocou aplikácie Aura. Taktiež je to možné vypnúť. Ďalej na doske si môžete zvoliť farebnú kombináciu nálepiek na chladičoch, pričom v balení nájdete okrem oranžovej, ktorá je už nalepená, ďalšie 3 farby. Ďalšia zaujímavosť na doske je vstávaný konektor pre RGB LED pásik. S týmito vlastnosťami sa táto základná doska stáva zaujímavou voľbou pre case moderov. Prejdeme na balenie, kde môžeme na prednej strane vidieť logo Strix, základnú dosku a taktiež, že s doskou dostaneme voucher na hru World Warships. Na zadnej strane toho nájdeme viac: nákres základnej dosky s popisom, možnosti sfarbenia základnej dosky, možnosti použitia RGB LED pásika a klasické informácie o vlastnostiach dosky. Nižšie môžeme vidieť, že doska obsahuje rýchle Wi-Fi, rýchly slot M2, slot U2 a taktiež rýchle USB 3.1. Prejdeme si príslušenstvo k základnej doske, manuál, nálepky ROG, CD s driverami a utilitami, kde je ďalšia nálepka ROG, nálepky na chladiče, ktoré som spomínal, to sú v ružovej, zelenej a bielej farbe. Takýto inštalačný pomocník na pripojenie konektorov z predného panela na zapnutie, vypnutie, reset, ledky a podobne. Sťahovacie pásky na cable management. Šrúbka na pripojenie M2 SSD. ROG nálepky na cable management. Wi-Fi anténa. Pomocník na inštaláciu procesora, dvojica SATA káblov, ešte jedna dvojica SATA káblov, SLI mostík s logom ROG, kábel na pripojenie RGB LED pásika a samozrejme nechýba kryt zadných portov. Pohľad na samotnú základnú dosku, kde môžeme vidieť, že dizajn základnej dosky je odlišný od dizajnu ROG, pričom používa prvky ROG ako samotné logo. Tuto a tuto môžeme vidieť nálepky v oranžovej farbe, ktoré si môžeme vymeniť za ružovú, zelenú alebo bielu, ako som už spomínal. A teraz sa pozrieme detailnejšie na túto základnú dosku. Začneme na hornej strane.
Základná doska má extra napájanie pre procesor, čiže je pripravená na extrémne taktovanie. Ďalšia zaujímavosť, ktorú nájdeme v hornej časti základnej dosky, sú tieto tri konektory. Pričom tieto dva sú pre chladiče procesora a tento jeden je na ovládanie vodnej pumpy. Nižšie môžeme vidieť samotný socket pre procesor, 8 slotov pre pamäte DDR4, kde môžeme osadiť až 128 GB s frekvenciou 3333 MHz. Tu môžeme vidieť strieborný nápis Republic of Gamers na pasívnom chladiči základnej dosky. Nižšie môžeme vidieť PCI Express sloty pre grafické karty, pričom tieto konce sú podsvietené. Doska obsahuje aj kvalitné audio Supreme FX, s ktorým si vypočujeme všetky detaily zvuku. Pre pripojenie úložiska máme viac možností. Jednou z nich je konektor M2, pričom na tejto základnej doske môžeme použiť najdlhšie SSD s konektorom M2. Nájdeme tu kopec portov, slotov, prepínačov ako napríklad jumper pre overvoltage procesora, prepínač na XMP pre pamäte, USBčka, dvojky, trojky, post display, reset tlačítko, štart tlačítko a mnohé iné. Jedno, čo mi tu chýba, je Dual BIOS. Doska obsahuje aj konektor pre pripojenie LED pásika, ktorý potom môžeme pomocou aplikácie ovládať spolu s podsvietením základnej dosky. Pozrieme sa na ďalšie možnosti pripojenia úložiska. Nájdeme tu dvojicu SATA, štvoricu SATA, ďalšiu štvoricu SATA, čiže dokopy 10 portov SATA. Pričom tento jeden sa dá použiť ako SATA Express a tu dole nájdeme konektor U2. V časti pre zadné porty nájdeme tlačidlo USB BIOS Flashback, dvojicu USB 2, kombinovaný PS2 port, ďalšiu dvojicu USB 2, dvojicu USB 3, LANko, ďalšiu dvojicu USB 3, dvojicu USB 3.1, pričom je jedno typu A, druhé typu C, kvalitné Wi-Fi a konektory pre audio. Základnú dosku som testoval s procesorom Intel Core i7 6900K a grafickou kartou Asus Strix GTX 980 Ti, takže budú nasledovať nejaké testy pred a po taktovaní a taktiež sa pozrieme na možnosti podsvietenia tejto základnej dosky. V rýchlosti si prejdeme BIOS. Ako som spomínal, je to plnohodnotný BIOS ako majú ROG dosky, čiže vhodný na taktovanie. Máme tu vlastne všetky možné nastavenia, ktoré potrebujeme k taktovaniu a je fakt super. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak vás niečo zaujíma, dole komentujte a čaute.